ohraničenosť. Ohraničenosť. Môžeme tvrdiť, že F nie je ohraničená. Vychádza to z toho, že obor hodnôt je celá množina R od minus nekonečna po plus nekonečno. A keď si napíšeme ten zlomok, ktorý sme vyskúmali, sinus x zlomeno cosinus x, tak môžeme povedať, že takúto vec. Ak sinus pôjde k jednotke, čo môže ísť k jednotke, lebo on kulminuje medzi jednotkou a minus jednotkou, tak cosinus v tej chvíli pôjde k nule. Áno. A 1 lomeno 0, ale v prípade takom, že ten cosinus sa k nule len blíži, aj ten sinus k jednotke sa len blíži, tak jednotka lomeno veľmi malé číslo znamená, že celý zlomok sa blíži k nekonečnu. Čiže táto vec sa bude blížiť k nekonečnu. Áno. Čiže nemá horné ohraničenie. A keď si to isté napíšeme a budeme skúmať opačný jav, to znamená, ak sinus pôjde k minus jednotke, pôjde nadol, a tak kosinus v tom prípade pôjde tiež k nule, ako v tom prvom prípade. Čo to znamená? Že keď minus jednotku rozdelíme na nekonečné množstvo úplne najmenších možných častíc, tak ich máme nekonečne veľa, ale tým, že tam máme znamienko mínus, tak celý zlomok pôjde k mínus nekonečnú. To sú tie hranice, ktoré vlastne ani nedosiahne, lebo nekonečno a mínus nekonečno sa nedajú nejak pevne uchopiť. Takže nie, funkcia nie je ohraničená. Perióda. Vieme povedať, že F je periodická. To už sme zistili, ale musíme zistiť, že aká je perióda. Čomu sa rovná to P-čko? Áno. Po koľkých prípadoch sa situácia opakuje? Poďme sa pozrieť do grafu. Pozrieme sa na základný bod, tento 0. Kedy sa začne znovu opakovať? On ide najskôr takto hore, potom preskočí, ide z dola a znovu sa dostane do nuly po 180 stupňoch, po pol obrátke v kružnici. Potom zase ide hore, zase preskočí singularitu a zase po ďalších 180 stupňoch sa dostane do nulovej hodnoty. Takže môžeme s kľudom tvrdiť, že tá perióda je 180 stupňov. A posledná vec, čo ostáva zistiť, sú priesečníky s osami x a y. Takže s osou dajme prvú y. V tej chvíli vieme, že x bude rovné 0. Lebo to je moment, kedy ten graf prechádza z kladnej časti osy x do zápornej časti osy x a tým pádom musí preťať os y. V tej chvíli je x nulové a my vieme z grafu z tabulky a z toho zlomku, že aj y bude tým pádom nulové. Takže môžeme povedať, že to je vlastne vtedy, keď sinus 0 lomeno cosinus 0 stupňov, to sa rovná vlastne 0 lomeno 1, to je 0. Čiže y rovná sa 0. Tak? A s osou x to bude viac priesečníkov. Vieme v tej chvíli, že y bude určite nulové, lebo to sú body, ktoré ležia na osi x a tým pádom vtedy je y 0. Je to vlastne zase preklápanie sa zo zápornej poloosy x do kladnej poloosy x v tej chvíli. A v tej chvíli vieme, že 0 sa musí rovnať sinus x lomeno cosinus x. To je práve vtedy, keď samozrejme cosinus x musí byť rôzne od 0, čiže ten nám nulovať celý zlomok nemôže. Nulovať nám môže zlomok len sinus x. Čiže to je vtedy, keď sinus x rovná sa 0. A kedy to nastáva? To je práve vtedy, keď x rovná sa 0 plus 180 stupňov krát k, pričom k je celé číslo. Poďme to overiť. Je to vtedy, keď v podstate to x je stále tu. Hej? Ide o to, že tá funkcia sinus, ona sa vlní cez tie body. Ona cez ne prechádza a prechádza práve
každých 180 stupňov. Takže máme aj toto. No, takže poďme si to zrekapitulovať celé. Skúmali sme tangens tým, že sme sa pozerali na zmenu pravouhlého trojuholníka v zmysle takom, že sme sa pozerali na pomer protiláhlej odvesny k skúmanému uhlu, ktorý sme poznali, voči priláhlej odvesne. V každom jednom prípade zapísali sme si to matematicky ako nejaký zlomok, nakreslili nejaké ďalšie prípady, ako asi budú vyzerať, a potom sme z toho vydedukovali tabuľkové hodnoty. To znamená, tie zlomky sme si vyjadrili pre všetky tie prípady každých 30 stupňov. To bolo toto, to bol definičný obor. Zistili sme, či už pomocou Wolfram Alpha alebo tabuliek sinus cosinus, že sú to takéto hodnoty, teda obor hodnot, a znázornili tú tabuľku do grafu a preskúmali graf aj v jednotlivých drobnejších hodnotách medzi tými každými 30, aby sme si overili nejaký ten princíp tvorby toho grafu. A potom sme popísali vlastnosti s tým, že sme zistili, aký je definičný obor, aký je obor hodnot, že funkcia je rastúca na celom svojom definičnom obore, že je nepárna z nejakých konkrétnych vecí, že nie je ohraničená, lebo tie zlomky idú do minus nekonečná aj do plus nekonečná, že funkcia je periodická s periodou opakujúcou sa každých 180 stupňov a priesečníky z osami, že určite prechádza aj na ľavú stranu osy X, to znamená prechádza cez os Y, a zároveň, že pretína os X v pravidelných intervaloch opakujúcich sa každých 180 stupňov. Tak. A to je funkcia tangens. Trochu viac materiálu zrejme na preštudovanie alebo popozeranie a vyskúšanie, ale je lepšie sa tomu povenovať z dlhodobého hľadiska, ako snažiť sa to urobiť rýchlo, krátko, intenzívne, lebo matematika vyžaduje naozaj pomalé rozmýšľanie, pomalé skúmanie a badanie. Takže verím, že sa ti táto séria páčila, ak áno. Dávaj každému videu like, budem veľmi rád. Samozrejme podpor rast tohto kanálu tým, že mu dáš odber a bude viac sledovateľov. Kľudne komentuj, pridávaj svoje názory, postrehy, na čo si prišla a prišiel. A bav sa matikou, kresli si, rozmýšľaj a neponáhľaj sa. Maj sa pekne, čau.